Pozdravujem vás, Insta priatelia milí. Ja sa teším dneska, pretože mi prišiel balík, oktobrová objednávka. Naozaj, keď človek prvého objedná, tak tretieho dostane, to už je skoro ako Alza, keď má reklamu. Jeden deň objednáš, druhý deň dostaneš. Tak už sme skoro tam. Prvého objednám, tretieho dostanem, takže sa veľmi, veľmi teším, že balík už prišiel. Všetkých vás pozdravujem, pretože tentokrát je to aj pre mňa veľmi také vzrušujúce, lebo sú tam vianočné, alebo teda predvianočné darčeky. A chcela by som ich rozbaliť s vami, lebo je to potom zábavnejšie a veselšie. Takže mám tu pripravenú túto krabicu. Tak jasné, že troška sme nahliadli, aby som to tu už nemusela trhať pred vami, ale inak je to celé neporušené. A teda vás vítam. Do dlaní som si dala takúto moju obľúbenú kombináciu Citrus Bliss zmiešanú so zmesou Air v správnom pomere pre mňa. A je to pre mňa veľmi osviežujúce, také motivačné, rozveselujúce, takže takto som si pred začiatkom kvapla do dlaní a teraz mi to bude krásne rozvoniavať. No, ale poďme na to, aby som nezdržiavala. Ak sa vám chce na nejaký čas tu so mnou zostať, tak poďme na ten unboxing. Papiere môžeme povyťahovať, možno sa nám zídu, keď budeme baliť. A ešte prosím vás, dajte mi niekto palec hore, že ma počujete, to by mi veľmi pomohlo, aby som mala takú istotu. Stačí ten palček hore, že počujete a ja budem spokojná a vďačná, že môžem ďalej rozprávať. Tak, nie je toho veľa. Ja som si povedala, že dneska to bude teda o týchto predvianočných alebo vianočných darčekoch a potom ešte na budúce urobím jednu takú liveku o jednej takej špeciálnej kolekcii. Mimuška, veľmi pekne ti ďakujem za palček hore, že počuješ, takže idem Adi, ďakujem. Takže teraz to bude naozaj len o týchto vianočných darčekoch. V ponuke máme, čo som si neobjednala ja z tejto ponuky, takej tej sezónnej, predvianočnej, neobjednala som si tú detskú kolekciu, kde je vlastne detské penivé mydlo vlastne, je tam detské telové mlieko a vlastne taký hutný krém na ričku pre bábätka. To som si neobjednala, lebo to mám dve balenia, dve takéto sady ešte z minula, takže to som si neobjednala. Ostatné som si skoro všetko objednala, ešte jednu vec som si potichu. To by nebolo dobre, potichu ma slyšíte, to není dobre, dúfam, že ma slyšíte nahlas. Ďakujem, Marcelka. Tak, po prípade dajte mi ešte vedieť, či zvuk je dobrý, že či počujete poriadne, alebo pridajte riadne zvuk, ja skúsim tak hlasnejšie hovoriť. Jednu vec som si neobjednala zatiaľ ešte, ale asi to stihnem, verím, do Vianoc, lebo tiež mám v zásobe a to je Holiday Peace zmes s takou veľmi peknou, akoby snehovou vločkou zo sádry, ktorú môžete zavesiť na vianočný stromček a potom vlastne na ňu môžete vždy, keď idete okolo stromčeka, nakvapkať z tejto zmesi Holiday Peace. To je taká zmes plná ihličnatých stromov a vlastne vám to urobí takú krásnu vôňu akoby lesa alebo ihličia. Ale ja túto zmes mám, aj tie vločky mám, takže to som sem zatiaľ nedala. Ale ostatné som zobrala všetko, pretože pre mňa je tu tiež veľmi veľa vecí nových, ktoré som napríklad ja ešte tiež nezažila. Tak idem od toho najmenšieho, na čo som sa veľmi, veľmi tešila. Ja mám rada tieto výtvory od Dotera a u mňa ako najväčšia radosť je, keď pribudne nejaký olej alebo nejaká zmes. Jediná výzva je pre mňa tá, že dokedy sa mi budú zmestiť do tých mojich dvoch poličiek, čo mám tuto za sebou doma, hnedú a takú vanilkovú, lebo už sa celkom zaplňajú tie poličky, ale ešte tam miesto je, takže sa veľmi teším. Takže v takomto krásnom čiernom, akoby zamatovom alebo plišovom skôr vrecúšku s logom Dotera je tu vlastne krásna nová zmes, ktorá sa volá Fenomenál, čiže fenomenálna. Možno žena, možno muž, proste, aby sme si sa ocenili a povedali si, že sme fenomenálni. Krásne slovo, nepoužívam ho často, takže skúsim teraz ho zapojiť. A táto zmes, ja som si inak aj vytlačila takýto papier, pretože všetko ešte z nás pamäť neviem a chcem vám k tomu aj niečo povedať. Čiže je to touch, čiže rolón, ktorý sa dáva priamo na pokožku. Je to zmes, ktorá je taká emočná, je to v podstate taký parfém, čiže vtedy dávame tieto zmesy čo najbližšie k čuchovému centru, čiže k nosu, ideálne na pulzné body, presne ako parfém poza uši, na zápestia, môžete sem do tejto jamky si dať. No a je to fantastická zmes eterických olejov, ktorá sľubuje inšpirujúci zážitok pri každom použití. Je fenomenálna vďaka synergii olejov ako je divoký pomaranč, cedarwood, amiris, licea, semienko koriandra, ilang ilang, hinoki,
santalové drevo a petit grain. V kombinácii s dokonalým čistým výťažkom z jazmínu, v luxusnom základe s frakceným kokosovým olejom. Elegantne zabalené v zamatovom značkovom vrecušku doterá na stiahnutie. Takže, aby ste vedeli, je tam, viete koľko olejov? Ja mám rada vždycky takto, neviem, či ešte niekto iný takto počítal. My sme s babkou vždycky počítali. Keď išli autá z vlaku, tak sme počítali autá. Proste deti, keď mali nejaké kocky, hráčky, tak vždycky počítam, že či je plný počet postavičiek, plný počet kartičiek, ja som taký počtár. Takže spočítam teraz tie oleje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Čiže je to zmes, ktorá je zložená z 9 etrických olejov. A my sme ju už teda voňali, lebo sme nevydržali. A je krásna, naozaj. Mne sa teda veľmi páči, aj keď ako mne sa páčia väčšinou všetky doteraz zmesy. Veľmi ťažko sa mne opisujú vône. Zistila som, že neviem slovami dobre vystihnúť. Čo by som ja povedala, že mi príde taká korenisto sladká a mierne svieža. Nepríde mi ťažká a príde mi veľmi zaujímavá. Nie taká typická, proste citrusová, ani nie plná mentolu, dokonca myslím, že tam mentol ani nie je. Proste taká iná. Povedala skôr z takých luxusnejších, výraznejších, ako aj Evolve, že keď si dám zmes Evolve, alebo keď si dám aj túto zmes Fenomenál, tak tým, že ja tie oleje používam denne, tak isté zmesy už ma tak akoby moje zmysly neprekvapia, že som zvyknutá. Ale potom, keď si dám napríklad Beautiful zmes, alebo Evolve, alebo teraz túto Fenomenál, keď cítim, tak viem, že to bude zase obdobie, kedy budem dlho cítiť na sebe inú vôňu, na ktorú nie som zvyknutá. Že to bude také zábavné, keď si kúpite nejaký nový parfém, tak vlastne vtedy cítite, že máte svoju nejakú vôňu a potom už si zvyknete a ľudia vám povedia, že krásne voňaš, ale my už to necítime. Takže toto je pre mňa taká vôňa, tento Fenomenál, že ma bude baviť. Je krásna, naozaj. Ak chcete voňať, ak rady voniate proste aj vďaka nejakým parfémom, tak vám ju určite odporúčam a veľmi vám odporúčam hlavne nepoužívať klasické parfémy z obchodov, pretože sú syntetické, obsahujú vždycky minimálne v priemere 14 pomerne toxických látok a viac. Parfuméri nemusia uvádzať plné zloženie tých látok, ktoré v tom danom parféme sú, pretože sa to považuje za výrobné tajomstvo, to zloženie. Čiže veľakrát sa my ani nedopracujeme k tomu, čo všetko tam je. Ide to priamo na pokožku, na tie pulzné body, kde hneď sú vlastne cievy a tepny a tak. Čiže aj pre seba a teraz som aj v kontakte s mladými ľuďmi, s mladými dievčatami a aj tým prizvukujem, že babi, nedávajte si na seba tie syntetické parfémy, jednak si veľmi akoby otupujete čuchové centrum, otupujete si tie zmysly, pretože tie vône vlastne, to sa nedá porovnať s tou vôňou, ktorá je z týchto rastlín, ktorá na tie naše emočné centrá pôsobí blahodárne, môže podporovať uvoľňovanie nejakých uviaznutých emócií. To sa s tým nedá porovnať, ale hlavne je to škodlivé. Hej? Je to škodlivé vdychovať, je to škodlivé na seba natierať. Čiže ak si chcete dopriať nejaký parfém, tak v doTERRA máme niekoľko takýchto zmesí, ktoré naozaj sú fenomenálne a sú luxusné, sú krásne. Niektoré sú ťažké, niektoré sú svieže, podľa chuti. Ale doprajte si niečo takéto, voňajte niečím takýmto. Verte mi, že ľudia to spoznajú, že máte niečo iné. Tá syntetická vôňa, postupne, keď ju prestanete používať a potom to zacítite vlastne v obchodoch, najviac ma viete, čo fascinuje? Teraz je jeden moderný parfém, netuším, aký to je. Myslím si, že to je pánsky parfém. Ja ho normálne rozoznám už všade. V Bratislave som to voňala, niekde na lavičke, nemohla som ani zmrznúť dojesť, tak mi bolo zle z tej vône. Musela som si odsadnúť od tých ľudí. Hrozné to bolo a to bolo vonku. Úplne štípalo mi nos. Cítili to aj deti, aj všetci, len nevedela som, že od koho to ide okolo nás. Potom som tú istú voňu zacítila v Chorvátsku a potom som opakovane cítila, že Jarko, cítiš, to je tá vôňa, štiplavá, myslím si, že je pánska, musí byť teda extra moderná, lebo opakovane ju cítim. A napríklad pri tých etrických olejoch sa mi nestáva, že by akoby tak tuctovo, tak rovnako voňalo z každého, ako podľa šablóny. Že s tou pokožkou tie prírodné esencie jednoducho vždy sa tak inak trošku akoby vyvrbia, hej. Vždycky tá vôňa, aj keď je rovnaká, je na každom iná. Ale túto syntetickú vôňu na môj dušu, že spoznám všade, neskutočne mi štípe nos, neviem aká to je, viem, že na to prídem, určite mňa to baví takáto detektívna práca.
ale ak môžete, dopriate si takýto prírodný luxusný parfém. Nádherne vonia, krásne. Takže to je fenomenál, aj s taštičkou, budem si to dávať niekam sem na bok. Adina píše, odkedy používam zmesy eterických olejov ako parfém, neznášam klasické parfémy, je to pre môj nos hrozne ošklivý. A ja s tebou úplne súhlasím, priznávam, že pred x rokmi, už to bude dosť rokov, viac ako možno 15-20, asi 20, v mojej mladosti ja som tiež používala parfémy, mala som aj také obľúbené značky a už vtedy som sa stretávala, pretože som sa od 18 rokov pohybovala aj v sieťovom marketingu, vždycky to bolo ohľadom doplnkov výživy, ohľadom zdravia, lebo to bola moja téma osobná. A stretávala som sa vlastne so ženami, ktoré boli vo veku mojej maminy, mojich rodičov a staršie. A bolo to pre mňa veľmi obohacujúce. Dneska som za to veľmi vďačná, čo všetko som sa vďaka ním naučila. No a teda tieto ženy už vtedy hovorili o tých parfémoch, aké sú škodlivé a tak. Ale ja som to tak brala akože takže dobre. A pravda, nebolo ani toľko akoby štúdií alebo už nejakých dôkazov alebo niečoho takých odborných podkladov. Tak sa to tak hovorilo proste. Ale čo som chcela povedať je, že... A vypadla mi myšlienka. Nevadí. Chcela som vám povedať niečo. Ja aj viem, že a tieto baby hovorili, že presne toto, čo Adina, že im už tie syntetické vône nevoňajú už odkedy majú tie prírodné. A ja som tomuto neverila. Ja som si myslela, že to je tak akože taký marketingový ťah, že už to tak akože dosť preháňajú a že zase akože nerobme to tak ako veľmi. Hej, to bol môj vnútorný monológ. Nič som nehovorila, ale naozaj som tomu úprimne neverila, že toto je možné. A ja som skoro padla na zadok, presne ako Adina píše, po rokoch, čo som úplne prestala so syntetickými vôňami, ako sú parfémy, ako sú aviváže, rôzne voňavé pracie prášky a neviem, čo by som ešte vymenovala. A až mi to príde trápne sama pred sebou, keď ideme do nejakého centra obchodného, že mne je fyzicky zle a vadia mi tí navoňaní ľudia tými syntetickými vôňami. Nie všetci, nie každý to používa, nie každý to má také silné, ale sú proste typy ľudí, ktorí to majú ohromne silné a ja nevládem ani v tom mieste ani sedieť normálne, ani to vydržať dýchať, že proste až tak je to neznesiteľné. A toto pred pár rokmi som ja ešte považovala, že to je akože už akože moc, hej, že som si nad tým tak pozdvihla akože obočie. A teraz som aj ja tá, ktorá toto naozaj tvrdí celou bytosťou, že neskutočne som citlivá a veľmi mi vadia syntetické parfémy a umelé vône. Či už je to z perín, z oblečenia, alebo či je to proste ako parfém, ako vôňa. A Ľudská píše, Miška, toto úplne presne. Tak, máte to možno aj vy niektoré tak, aspoň Adina a Ľudská potvrdili. Tak nie som v tom sama, super. Oplatí sa vyskúšať si. Vlastne je to tiež detox. A ja teda by som veľmi chcela obnoviť v sebe aj teda na tomto profile tú tému detoxikácie. Je to proste moja taká veľmi silná životná téma. Tá detoxikácia u mňa je taká silná. Začala som v 16 rokoch u doktora Jozefa Junáša, českého lekára, vlastne detoxikovať svoje telo, pretože mi vysvetlil, že moje zdravotné problémy súvisia s prítomnosťou toxínov, rôznych toxínov. A ak sa chcem toho ochorenia zbaviť, alebo ho možno zastaviť, alebo tak potrebujem vlastne to telo odstrániť z neho toxíny, lebo tie toxíny vlastne dráždia naše tkanivá, oslabujú imunitu našich orgánov a tak vzniká potom choroba. A nie je to o tom potlačiť tie toxíny donútra a zapchať to tam, ale vlastne dostať to z toho tela von. A tak som nastúpila na veľmi, veľmi dlhú cestu, ktorá trvá až dodnes a pokračujem už aj s mojím mužom, s Jarkom, aj s našimi deťmi v detoxikácii po doktora Jonáša na túto očistu aj takýmto spôsobom. Nie len, ale aj tak. A chcela som tým povedať čo? Že keď sa vlastne telo ja aj mala som klientov, začala som robiť detoxikáciu ako terapeut postupne po pár rokoch. A mala som klientov prvých, učila som sa, že ako čo funguje. A študovala som a tak. No a teda tí moji klienti prešli detoxikáciou nejako postupne. Ono to trvá vlastne dlho, alebo malo by, v podstate je to nikdy nekončiaci proces, ale pravda, bežne ľudia s tým vždycky nejak skončia, buď keď sa im uľaví, alebo tak, a potom zase prídu po rokoch. Ale mala som klientov, čo chodili pekne aj 3, 4, 5 mesiacov, pol roka, rok. Čiže mohla som s nimi opakovane hovoriť. A stalo sa mi nie jedenkrát, viackrát, prevažne to boli muži, ktorí sa mi sťažovali, že si všimli, že odkedy sa teda detoxikujú, tak je to s nimi horšie. Pretože oni dovtedy, kým neprešli tou detoxikáciou, mohli hocičo zjesť, mohlo zjesť aj klince, doslova.
Nevadili mu rôzne proste veci a nemal nejaké také ako prejavy proste, napríklad čo sa týka trávenia, hnačky a tak. A teraz, ako vlastne prechádza tú detoxikáciu, tak je to horšie. Pretože on keď zje nejaké jedlo, ktoré dovtedy mohol, povedzme slaninu, klobásu, neviem, to je iba príklad, nemusí to byť slanina, klobása, môže to byť mlieko, sladkosti, čokoľvek, tak vlastne jemu je zlé, jeho preháňa, vadí mu napríklad cigaretový dým a tak. A teda je to horšie, lebo on vlastne bol odolnejší, vydržal viac takýchto vecí ako teraz. A ja som najprv ostala taká zaskočená, mala som 19, 20, 22 rokov, čiže človek akože má tam dospelého ešte muža, tak ostane taký zaskočený, že čo som sa nenaučila, čo som preskočila, nedávala som pozor na prednáškach. A potom vlastne som sa aj pýtala doktora Jonáša, som si študovala a už som vedela, ako to je, že to je vlastne úžasné. Že vlastne toto je prejav toho detoxikovaného a čistého organizmu, že mu toxíny vadia. Vlastne ako keď sa narodí malé dieťa, tak veľakrát tie malé deti síce to nevedia povedať, ale mnohé matky, to aj rodičia vieme odčítať, keď sme vnímaví a všímaví, keď tie deti sledujeme, pozorujeme, že prídeme na to, že im vadí cigaretový dym. Časom to aj pomenujú. 5-ročné dieťa vie povedať, fuj, to je smrad, to smrdí. Čiže keď sú malé deti, narodia sa čisté a zdravé, tak im vlastne sú vône silné, vadia im rôzne vône, povedia, fú, mami, pričom pre nás to je voňavka, pre ňu to je smrad, lebo je to silné. Postupne sa to vlastne otupí a tie zmyslové orgány sa vlastne zanesú a tým pádom my potrebujeme silnejší stimul, silnejšie niečo, aby sme to zacítili. A preto my si to laicky ako títo moji klienti vysvetlíme, že vlastne akože veľa znesieme, že to je dobré, že nie sme takí precitlivení, lenže citlivosť, vnímavosť je dobrá. My chceme byť vnímaví, my nechceme byť otupení a nevnímaví. A tie toxiny, keď do toho nášho tela nasadajú, tak vlastne nás otupujú. A áno, nevadí nám kadejaké jedlo, možno nemáme z toho hneď nejaký prejav viditeľný, Ale keď sa detoxikujete, tak to je presne toto, čo sme teraz si tu s vami napísali v komentároch, že keď máte tie čuchové centrá, zmyslové centrá čisté a prestanete používať napríklad tie chemické parfémy a tie centrá sa vám očistia, čo môže byť kľudne ako otázka roku a viacej, to nie je akože 2 týždne a hotovo, tak odrazu až potom zistíte, že vám tie syntetické vône začnú vadiť. A môj ešte jeden osobný príklad, idem ďalej, som sa odvetvila od tohto unboxingu. Jeden ešte môj príklad, čo je úplne že bytostný a až som z toho taká, proste veľmi silno to prežívam, čo vám poviem, že čo som si ja uvedomila, že ja keď som bola malá, tak ja som veľmi ľúbila sladkosti a mala som veľmi nesprávnu skladbu stravy. Prevažne na teda úplne komerčných sladkostiach a všetkých takýchto výrobkoch. Som to v škole hlavne nahrádzala som tým jedlo, keď som bola proste mimo domu a tak. A keď mi niekto povedal, že keď som povedala, že mám stať sladké niečo, že mám chudiť na sladké, keď som povedala, mám chuť na sladké, a niekto mi ponúkol jablko alebo mrkvu, tak ja som normálne mala mala som pocit agresivity. V tých 14, 15, 16 proste odcapí ten človek tomu rodičovi, odcapí, to mi nehovor, to mi nedávaj také, čo mi ponúkaš. Proste bola som taká prchká, prudká, vzdorovitá, taká. A toto som ja naozaj mala takéto reakcie. Mňa išlo proste rozhodiť od hnevu, keď mi niekto na požiadavku, že mám chuť na sladké, ponúkol jablko, alebo mrkvu, alebo ovocnú zmrzlinu, alebo ovocný z nejakého ovocia, akoby koláč, že bývali také, že s jahodami a také. Ak tam nebola čokoláda, šlahačka, vanilka a proste niečo takéhoto druhu, tak to akože, alebo teda bežne nejaká tyčinka, Bounty alebo Fidorka, tak ma naštval. Doslova ma naštval ten človek. A mne, keď babka vysvetľovala, že Michalvočka moja, ale veď mrkva je sladká, ja som myslela, že ju asi požujem, že mi tvrdí, že mrkva je sladká, lebo toto teda naozaj sladké nie je. A ja som dneska dojatá a je mi veľakrát do plaču od toho zadosťučinenia a toho obrovského môjho osobného životného poznania, keď vidím naše deti, pre ktoré je
ktoré nedostávajú a nejedia bežné sladkosti takmer vôbec, že pre ne naozaj jablko a mrkva sú sladkosť. Keď oni povedia, že majú chuť na sladké, tak pre nich je, naša ponuka je, dáš si jablko s orechami, dáš si sušenú palacinku s banánou, dáš si smoothie, vymixujem ti smoothie, dáš si, povedzme, dreň, hej, čo babina dala, zamrazila z jahody, proste normálne takéto veci, za ktoré ja by som trhala svojich rodičov od zlosti. Naši z toho normálne vyberajú ako z ponuky sladkosti. Absolútne nemajú potrebu nejakej, a keď dostanú tyčinku alebo koláč, že sa ulakomíme niekde v cukrárni, kde to nepoznáme, kde vieme, že nemajú nejaké proste koláč alebo niečo také, čo vieme, aspoň to zloženie, že aké to je, tak aj tak to tam ostane 4-eurový koláč, pretože to je príšerne sladké. Oni na to vôbec nie sú zvyknutí. Takže toto je taký môj, keby som už nič nerozbalila, tak verím, že toto akože možno niekoho tak akoby, neviem, inšpiruje, že má to obrovský zmysel a že prejav detoxikovaného a čistého organizmu nie je to, že môžeme zjesť aj klince. Prejav detoxikovaného organizmu je to, že práve tie odpady jesť a dýchať ani piť nemôžeme, pretože naše telo ich nepríjme. Bude nám zle, bude mať z toho akoby alergiu, proste nejakú senzitívnu, predstavenú reakciu a to nie je zle, to je dobré. Nie je cieľom to, aby som urobila s telom niečo, aby som mohla tú limonádu farebnú piť. Cieľom je to, aby som pochopila, že táto farebná limonáda je na figu, moje telo to vie, je na to dostatočne čisté, ešte zatiaľ chvála Bohu, lebo sa vyhádzalo, lebo ma svrbelo, lebo neviem čo. A cieľom nie je ísť zohnať nejaké lieky a sprej, ktoré toto potlačia tú reakciu. Cieľom je poďakovať sa a ďalej pracovať na tom, na tej očiste toho tela a detoxikácii pravidelnej, aby to takto bolo. Aby mi vadili smrady, aby mi vadila cigaretový dym, aby mi vadili parfémy, voňavky a vyváže, proste všetko. To, že z nejakého parfému niekoho bolí hlava, to nie je zle. To neznamená, že on je akože že precitlivený, že akože, hej, to je v poriadku, to je dobre. To je jasný signál toho tela, že toto nechcem, toto je pre mňa jed a ja s jedom nebudem. Takže k tým parfémom asi som mala urobiť nejakú liveku na budúce inú, ale nenaplánovala som to. Tak, hádam vám to bude užitočné. Idem ďalej rozbalovať. K detoxikácii sa ešte vrátime. Keby ste mali k tomu nejaké otázky, kľudne mi napíšte do správy. Ja rada to potom nejako ešte zahrním do nejakých menších častí, ak vás to zaujíma. A môžeme si o tom povedať. Na čo som sa veľmi tešila, je tento dávkovač, supplement case, alebo ako sa to správne číta, verím, že tak. Je tento dávkovač na vitamíny. Z toho sa veľmi teším, lebo my mali sme už taký dávkovač, ale taký maličký. A mne sa páčia tieto veľké. Neviem, či ho budem úplne štandardne používať, lebo až také veľké množstvo vitamínov asi ani nekonzumujem pravidelne, ale nejaké určite konzumujem s veľkou radosťou. A mne sa páčia takéto doplnky a hlavne to považujem aj za super na cestovanie. Emily Wright, naša spolumajiteľka v doterách, toto vlastne používa, ukazuje. A pozrite, ako to dobre vymysleli doteráci. Sem idú kapsulky, napríklad Terrazyme, Zengest, to užívam, Mito2 Max, Deep Blue, Polyphenol, teraz užívam turmeric kapsulky a Copaiba, to je to, čo sem naplním. A tu do stredu idú sáčky. Tam môže ísť napríklad váš kolagén, Meta Power, hej, a pekne si sem dáte sáčky, uvidíme, koľko ich vôjde, možno aj 10, zatvoríte a cestujete a máte na svoju dovolenku 12, možno 14-dňový výlet krásne so sebou, takto pekne zabalené doplnky výživy, takže sa mi to veľmi páči. Čo píšu? Je to vlastne efektívny organizér, obsahuje 7 priehradiek s jednou vyhradenou na sáčky. Zabezpečite tak, aby boli vaše tabletky aj sáčky ľahko dostupné pre vaše potreby v oblasti zdravia a pohody. Možno je to dobré pre niekoho aj do práce, alebo bežne aj doma takto mať na jednom mieste, pretože tie doplnky výživy, ktoré chceme užívať, je dôležité mať po ruke a mať ich ľahko dostupné. Ak je to komplikované a ja musím ráno otvoriť čo len 3 tie fľaštičky, tak to neurobím a tie vitamíny si nedám. Ale ak je to jednoduché, že len zoberiem to, čo mám a mám to na jednom mieste, tak potom to aj môžem dodržiavať a môže mi to fungovať, ak chcem niečo dosiahnuť. Čiže na to naozaj toto je super. A tento organizér samozrejme vám nepríde sám, že iba on, ale vy si ho vlastne kupujete aj so vašim možno prvým doplnkom výživy, čo je vlastne Meta Power, doplnok výživy Meta Power kapsulky. Obsahujú zmes Meta Power, ktorá
Dobre, trošku pripojenie. Škoricu, grapefruit, citrón, myslím, a ešte aké ďalšie. A tieto kapsulky sú výborné, pretože podporujú trávenie, sú výborné na normalizáciu funkcií pečene, takže tu sme vlastne s tou detoxikáciou. Ja budem aj pripravovať taký reel, kde vám chcem povedať, ktoré všetky zdravotné problémy sú jasnou známkou preťaženej pečene toxínmi. A tento produkt vám môže krásne pomôcť začať aspoň zľahka tú pečeň čistiť a vlastne pomôcť tie jej funkcie znormalizovať, pretože pečeň má veľmi veľa funkcií a je dôležité, aby fungovala správne a aby nebola preťažená. Pomáha k dobrému tráveniu, uľahčuje trávenie tukov a čo ešte? Pomáha udržiavať zdravý žalúdok. Neobsahuje GMO, mliečne výrobky, soju, lepok, konzervačné látky, umelé sladidlá ani príchute. A je výborný tento doplnok, ak chcete naštartovať cvičenie. Ak chcete cvičiť, napríklad mať nejaký vysokointenzívny tréning a podporiť vlastne spaľovanie tukov a celý ten proces vlastne chudnutia, straty hmotnosti alebo možno straty hlavne nejakého objemu, hej, v páse alebo tak toto je váš dobrý kamarát. No, to je všetko. Takže to je dokopy. Metapower, kapsulky softgelové a takýto pekný dávkovač. Za mňa veľmi, veľmi praktické, pekné, veľmi sa z toho teším. Kapsulky používam. Tieto kapsulky napríklad sú vhodné aj pre ľudí, ktorých trápi, že majú častú chuť na sladké. Tak dokážu pomôcť eliminovať chuť na sladké a rovnako aj dokážu pomôcť, ako som tam aj čítala, znížiť chuť na jedlo. Tak, to som chcela povedať. Mi to nejako pomalšie myslí. Dobre, ideme ďalej. Toto je Holiday Mac. Taká krásna šálka. Tiež sa z nej veľmi teším. Už máme doma takú doterácku zelenú, červenú a táto je úplne iná. Taká výnimočná spomedzi tých, ktoré doteraz sme mali. Takže sa veľmi, veľmi teším z tejto šálky v takejto peknej krabičke, lebo je takáto vianočno jesenno-zimná, taká podarená, no to vymysleli super. Vnútre má takéto oranžové, dole má logo, keď si vypijete čajík, tak tam nájdete logo dotera. A na sebe má takéto utešené, farebné grafiky, zimné, jesenné, vianočné a olejové. Takže naozaj, toto sa im podarilo. Ja si myslím, že môže byť aj ako darček, alebo si aj môžete nechať pre seba. Ľudská sa na šálku teší, ani sa ti nečudujem. A čo je super, že k tejto šálke vlastne je aj olejček. A to je peppermint. Peppermint, čiže ono to je takto ako dvojica. A mne sa to veľmi páči, pretože veľakrát sa hovorí o tom, že kúpte svojim blízkym darčeky a tak. Lenže veľakrát sú to darčeky, ktoré úprimne nekúpim blízkym, ktorí nevedia používať oleje. Pretože aspoň ja som taká, mne ani nejde o to, keď niekomu niečo takéto darujem. Nemám tam primárne to, že stálo to 50 eur, že 50 eur. Ja tam mám to, že aká škoda, že to stojí tam mu a že sa pokazí, povedzme, ten touch alebo niečo, že to nevyužije. Hej? Že keby to mal niekto, kto to využije, ja tam mám práve toto, že aj keď niekomu urobím rolón a potom ho nevyužije, tak ja som z toho smutná, že vlastne tam stojí ten rolón, ako by mohol niekomu pomôcť, nie ani tak za tie peniaze. A toto urobili výborne, pretože buď si to kúpite, šálku niekomu podarujete, lebo na šálku netreba byť doterák, každý vie používať šálku. A peppermint použijete, lebo ho viete použiť, lebo je to jeden z najuniverzálnejších olejov, peppermint, pri bolestiach hlavy, pri tráviacich ťažkostiach, na zníženie horúčky, na sústredenie, koncentráciu, na napríklad nevoľnosť cestovnú. A čo ešte? Zvyšuje krvný tlak. Čiže toľko použití, čo sa týka peppermintu, otvára dýchacie cesty pri kašloch, pri dýchacích problémoch, čiže vždy, keď v rodine niečo také je, dýchacieho systému treba difúzovať kľudne kvapku peppermintu, 2 kvapky divokého pomaranču, jednak nádherná vôňa a jednak to, čo pre seba robíte, úžasné, aj z hľadiska otvorenia dýchacích ciest. Toto milujú muži, ktorí majú upchaté dutiny a napríklad, ktorí sú závislí na kvapkách do nosa, ako je názdivina, alebo tak, že už to nutne musia si tam striekať, lebo majú takú tú sliznicu vlastne zničenú. Tak peppermint je olej, ktorý im môže pomôcť sa tohto zbaviť. Takýchto sprejov do nosa. Hej. To mám potvrdené viacerými mužmi v našom tíme, takže toto je také super. Čiže buď podarujete niekomu takto, alebo niekomu šálku a sebe peppermint, alebo obidve sebe, je to na vás, ale za mňa
Toto veľmi dobre vymysleli ako vianočný darček, lebo super. A Marcelka píše, keď kúpim z bazáru pre syna nosené oblečenie, tak je to vždycky boj, či tie pracie prášky a vyváže z toho vôbec dostanem. Vždy si spomeniem, že to už nejaké dieťa nosilo a je mi z toho smutno. To ti verím. No. Ja som to zažila, keď sme išli raz na dovolenku, už to bolo pomerne dávno, Vilko mal vtedy rok, takže takto si potom spomeniem, že vlastne ako dlho už sme už na tejto ceste, že nepoužívame Aviváž, pretože my sme tam boli v jednom penzióne veľmi peknom, ale ja som nemohla v tých perinách spať. Ja som nevedela, kde ja budem spať. Tie periny boli nádherne vyžehlené, nádherne nastlané, ale v takej Aviváži boli vymáčané, že ja som myslela, keď som položila hlavu na ten vánku, že sa zadusím. A raz si pamätám, ja som aj laktačná poradkyňa a chodila som v jednom období veľmi veľa k maminkám domov na poradenstvo pri dojčení. A pamätám si, som takto išla na jedno poradenstvo a išla som okolo jednej babky, ktorá kočíkala v kočíku bábätko, maličké, v takom riadnom veľkom kočíku. Na vrchu bola taká ružová Larisa, až tak hore vlastne trčala, bola asi zima a tam vnútri bolo bábätko. A plakalo to bábätko. A ja som jasné, že hotová, lebo jednak má byť s mamou a nemá plakať s babkou, ktorá ho nevie učiť, lebo nemá mlieko, nemá náruč takú, akú potrebuje to bábätko, to je jedna vec. Ale druhá vec, že keď som okolo toho kočíka prešla a stislo mi srdce za to plačúce novorodeniatko, tak skoro mi nos vykrútilo a koľko tam bolo Aviváža, ako ten kočík voňal. A vtedy som si uvedomila, že možno aj preto mnohé bábätka plačú, keď majú ten nos citlivý a pri psoch a pri mačkách to vieme, aj čo sa týka sluchu, aj nose tam ešte ako takto rešpektujeme. A pri tých deťoch si to vôbec neuvedomujeme, že aj deti majú mnohonásobne citlivejší čuch a majú viac čuchových buniek ako dospeláci a že jednoducho, keď ich zabalíme do takýchto diek, ktoré sú takto Avivážou silno navoňané, tie malé bábätka častokrát aj preto plačú, len to nevedia povedať, sú z toho nervózne, môže ich to dráždiť, môže ich z toho bleť hlávka. Ale ako to má povedať, nevie, tak plače. A rodičia to riešia, myslia si, že chce viac jedla, alebo neviem čo, alebo ho len drngajú v tom kočíku. Ale treba sa na to pozrieť aj takto, či mu náhodou nie je zle z toho smradu. Takže úplne ti verím, Marcelka, čo si napísala, že to takto máš aj ty, keď kúpiš tie veci z toho bazáru, že nevieš vyprať tú Aviváž. A Ľudská píše, že jej muž vymenil mukonazál za peppermint, silný alergik. Vidíš? Super. Takže máte takéto skúsenosti aj vy. Z toho sa teším, že nielen ja to tu hovorím, ale že teda aj vy to takto zažívate so svojimi skúsenosťami a s tými olejmi. A ešte Andronika píše, Nika Essence, Miška, ja odkedy som si nahradila svoje syntetické parfémy esenciálnymi olejmi, nemôžem zniesť smrad z parfémov. Je to pre mňa extrémne silné, až nechutné. Presne tak. Presne o tom sme teraz tak sa dlho zarozprávali, ale mám to rovnako. Takže šálku sme prešli s peppermintom. Ak teda hľadáte darčeky a chcete trošičku vopred, mať možno zopár takých, ktoré možno neviete, komu to teraz darujete, ale neviem, či sa stáva aj vám, že občas pred Vianocami zistíte, že idete na návštevu a nemáte darček, stretnete sa s tými, ktorí prišli a nemáte aspoň nejakú drobnôstku a teraz rozmýšľate, čo rýchlo nejakú, možno častokrát aj takú, že hlúposť na rýchlo, hej. Ja mám veľmi rada a vždy mám doma, deťom sa to veľmi páči, keď ideme na oslavu, nečakane na detskú oslavu alebo k niekomu. Takže darček, aký kúpime, hovorím, vieš čo, už nepôjdeme kúpať žiadny, že túto mám doma. A ja mám vždycky doma nejaké knihy, ja neviem, také drobnosti proste, čo niekedy kúpim omylom dvojmo a niekedy dostanem náušničky alebo slámky sklenené, pekne zabalené, alebo takéto drobnostky, ktoré vlastne nepotrebujem rozbaliť, lebo už nejaké svoje máme. Tak ja si to proste odkladám do takého košíka, tam mám veľa takých darčekov, ale sú tam aj hračky, knižočky detské. Keď vidím nejakú peknú za pár eur a už viem, že naši možno to není tak úplne pre nich, alebo si prelistujú, ale už to není v tom ich veku, tak zoberieme, prelistujeme, odložím. A vždycky potom mám takto čo darovať, keď náhodou rýchlo niekto príde, že chcem len takú drobnostku, nie drahú, ale aby som niečo mala. Takže toto je také fajn mať tu doma a keď náhodou niekto príde, niekam idete okolo Vianoc alebo vám nejaký darček chýba, tak ako by ste našli takúto šálku s peppermintom. Čiže za mňa super. No čo tu ešte máme? Na toto som veľmi zvedavá. Toto je hot water bottle a to je vlastne taký ten, ako sa to povie, také vrecúško. Aha, je to zabalené, teda zalepené, OK.
také vrecúško. Teraz to bude sranda, či sa mne to podarí bez ničoho odbaliť. S tým som nepočítala. Jop, jedno. Je k tomu aj 5 ml zmes, opäť taká, akú nemáme. Z toho sa teším, lebo na poličku zase aj v Leviciach, aj u nás doma. Takže dvojmo všetko kupujem. Budem mať ďalší olej, ďalšiu zmes, pretože k nám, hlavne do showroomu, keď prídete, tak chceme, aby ste si všetko mohli, čo sa len dá, ovoňať. Tak, je to veľmi pekne zabalené v takejto krabici, obalené takýmto papierom roztomilým, vyzerá to ako na Valentína, prelepené s nálepkou srdiečka. Super, detaily sú dôležité. Otvoríme. No a nájdete tam tada, takýto vak, ktorý je zvonka mekučký, taký flanelový by som povedala, ak to dobre pomenúvam, ten materiál, flanelový so srdiečkom. Vo vnútri, pravda, že sa dá napustiť voda. Úplne presne, ako to sa teraz otvorí, neviem, lebo vyzerá to sofistikovane, asi si veľmi prišiel návod, ale je tu návod pre blondíny, takže si prečítam. A do toho sa dá teda horúca voda, je to taký ten termofor sa to volá, myslím, že keď vám je zima, keď vás napríklad prechladnú kríž, že potrebujete si tak prehriať v teplej posteli, sa zababušiť, tak toto je vlastne super. A ono sa to aj hovorí, že to je vlastne to suché teplo, že nemáte to mokré teplo, ale na niektoré ťažkosti vyslovene pomáha suché teplo. Takže to je vlastne termofor, takýto krásny. A píšu doteráci, že je to fľaša na horúcu vodu. Gumená fľaša na horúcu vodu s mimoriadne jemným obalom z flaušu, takže je to flauš, nie čo som povedala? Neviem už, čo som povedala. Flanel, flauš, OK. Z flaušu pre pohodlie a ochranu. Zohreje srdcia a myseľ každého milovníka esenciálnych olejov. Uvádzané v krásnom tačkovom darčekovom balení doteraz s nádhernou konečnou úpravou. Potvrdzujem, že nepreháňajú, to naozaj krásne značkovo, darčekovo zabalené s nádhernou konečnou úpravou. Teda to majú pravdu a nepreháňajú. Takže toto je to vrecúško, teda ten termofor. A k tomu je 5 ml zmes, ktorá poteší každého doteráckého fajnšmekra alebo fajnšmekerku, ktorá chce mať takéto limitky doma, lebo toto sme ešte nemali. Je to Holiday Love, 5 ml zmes, Holiday Love. Ja keď som ju otvorila, tak som si myslela, že to je hygge. Na môj dušu, ale nie je to hygge, má trošku iné zloženie. Opäť som si pripravila, je to zmes čistých esenciálnych olejov a čistých výťažkov vrátane cedrového dreva, sibírskej jedle, divokého pomaranču, kadidla, peruánsky balzam, nutka, labdánum, škorica, tonková fazuľa a vanilka. Krásne vonia, je tam cítiť naozaj aj tú tonkovú fazuľu, aj tú vanilku, že je to také sladunké, také, niekomu hygge nevonia, ale mne hygge veľmi vonia, mám rada tú zmes, ale iba v zime. V lete vôbec mi nejde tá vôňa, aj som skúšala si ju difúzovať, alebo proste sa ňou natrieť, v lete vôbec, ale v zime je taká teplučká večer. Aj keď Jark mi masuje chrbát, tak mám rada, že mi tam dá to hygge, to je také ňuňuňu, také ako mäkké. A táto Holiday Love veľmi podobne vonia pre mňa ako hygge, trošku inak, ale veľmi podobne, tak vyskúšajte. Ak niekto nemá rád tú vôňu, tak krásne, sladko, teplo, tak že papučky, deka, ohník a praska a tak. Takže to vlastne je k tomuto termoforu takto spolu, len je to pekne zabalené. Veľmi dobré, veľmi sa teším. To sú všetko darčeky pre nás zatiaľ domov, čiže toto je krabička, toto je, áno, dostala som, pravda, že ako verný zákazník, ktorý využíva už od roku 2016 vernostný program v doTERRA, dostala som produkt mesiaca, už svoj koľky, 2016, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4. Takže 4x12 produktov mesiaca, to je 48, toto je môj 48. produkt zdarma od doTERRA, pretože každý produkt mesiaca ja vždycky mám, lebo objednávku mám. A toto je 5 ml klementínka. Klementínka je taký prirodzený hybrid, že sa prirodzene zmiešali mandarinka s pomarančom a vznikla klementínka.
Za mňa je to nádherná vôňa. My sme to včera aj rozoberali na otvorení mesiaca s našimi babami. Ak by niekto chcel si toto otvorenie mesiaca pozrieť a nemá svoj účet dotera, nepatrí ešte do žiadneho týmu a teda ani do toho nášho Pre telo i dušu, tak mi môžete napísať do správy a ja vám pošlem záznam z tohto nášho rozhovoru. Otvorenie mesiaca bola tam Adina, Euka a Milatka. A pravda, v našom týme pozerali ľudia proste v skupine uzavretej, ale teda my sme sa bavili o tejto ponuke toho mesačnej, aj o klementínke a iných produktoch. A ja veľmi rada používam klementínku so zmesou adaptív. Keď máte doma klementínku a adaptív, vyskúšate dať do difúzora. Je to niečo jedinečné, tá kombinácia. Povedzme, ja by som dala, že 2 kvapky adaptív a povedzme aj 4 kvapky alebo 5 kvapiek klementínky a je to fantastické, aspoň teda pre mňa. Takže za mňa klementínka je top, krásna vôňa, veľa ju používam, veľa ju difúzujem, je pre mňa asi najobľúbenejšia zo všetkých citrusov. Krásna, iná, krásna, úsmevná, čistá, veselá, taká svieža. Takže to je darček. Je to limitka, bežne sa nedá kúpiť, ani 15, ani 5, čiže to je taký špeciálny darček, to mám za tú objednávku. A ešte tu mám poslednú vec, čo vám chcem ukázať, už ma nohy tlačia, by som to nič nezrútila. A to som si neobjednala, lebo mám, a nie jedno, ale chcem vám to ukázať, aby ste si to vedeli predstaviť, lebo aj v našom týme baby sa na to tešili a chceli vidieť. A v dotre máme k dispozícii zase ešte takýto stojan. Je to stojan na difúzor a na 3 oleje, ktoré si tam vlastne pekne môžete postaviť, také svoje obľúbené. Ja mám tento stojan v obývačke pri televízori, zo stories možno ste už videli, alebo môžeme aj odfotiť. A v ňom mám vlastne namiešané takéto zmesy. Také moje kombinácie, napríklad ja ľúbim difúzovať Citrus Bliss a Air. A viem, že ráno, keď chcem proste, aby sme išli šup s tými našimi aktivitami rannými, tak toto je taká naša wake up zmes, ktorá prebúdza celú našu rodinu už niekoľko rokov, Citrus Bliss a Air. A nechcem otvoriť jednu flašku, nakvapkať, druhú flašku, nakvapkať. V obývačke sú 3 difúzory, takže to, kým obehnem, to mi proste zoberie čas. Niekedy si to užijem, že sa mi to chce, ale bežne skôr mám naponáhlo. Takže mám to takto predchystané v takejto fľaštičke a vlastne z jednej kvapkám už priamo. Čiže na tomto strane mám ja v obývačke 3 takto predchystané naše obľúbené zmesy rannú, takú cez deň, čo difúzujem na takú vôňu a večernú, ktorú difúzujem potom večer Serenity, sibirskú jedlu s Wild Orangeom, takú večernú. A tie sú tu postavené a tu je difúzor Lalus. Toto je, malo by to byť zo živice, takýto stojan. Je to zo živice jednoduchý a elegantný mramorový podnos, nádherne uvedený v očarujúcom darčekovom balení s miestom na 3 z vašich najobľúbenejších esenciálnych olejov a veľkým priestorom na váš obľúbený difúzer. Čiže zmestí sa tam naozaj aj veľký petál alebo nejaký. Ja tam mám ten Lalus a ten je štíhlunký, takže tam je kopa miesta. Kľudne tam vôjde aj petál a vôjde tam aj taký ten onyxový a čierny, tie veľké, vyzerajú ako raketa, tak aj ten tam vojde. No a k tomuto podnosu máte aj zmes Northern Escape. To je krásna zmes, ktorá obsahuje oleje ako čierny smrek, sibírskú jedlu, balzamovú jedlu, lavandín, cedarwood, cypres, hinoki, kadidlo, nutku, kanangu a klinček. Je to naozaj taká vôňa plná stromov, ihličnatých, ale je tam vlastne aj kananga, čo je vlastne ilang, čiže to je trošku také jemne, tá kvetová vôňa tam je, ale inak všetko sú to viac menej ihličnaté stromy alebo živica. Krásne vôňa za mňa tento Northern Escape, ja to mám veľmi rada. Opäť je to také iné k tým citrusom, môžete si ho kľudne skombinovať s citrusmi, môžete ho difúzovať aj samotný. A včera som to tiež hovorila na otvorení mesiaca, tak niekto to možno bude počuť 2-krát, ale niekto možno sa k tomu záznamu nedostane, tak poviem aj vám, že pre mňa to ihličie, keď sú eterické oleje z ihličia, tak mne ihličie, lebo
Oleje sú z rôznych častí rastlín. Hej? A keď si predstavím, že keď je to z kvetu, alebo z plodu, alebo zo semienka, tak mi tá časť rastlín evokuje vo mne iné pocity. Semienko, to je také nové, svieže, zárodok niečoho, hej? Že je tam proste veľmi veľa energie, ide to proste akoby vybuchnúť smerom von. Tak si to predstavujem. Zase citrusy a plody sú iné, kvety sú iné, hej? Proste tam mám inú emóciu. A keď si predstavím ihličie, tak to je pre mňa akoby už také, ako taký starejší, hej, že nechcem povedať takého seniory, ale to starejší v tom, ako u tých indiánov, že to boli múdri ľudia, ktorí si vážili, ktorí mali cenu pre tú komunitu, pretože oni mali skúsenosti, vedomosti, vedeli veci, ktoré mladí ľudia ešte nemohli vedieť. Oni boli akoby knižnica, ktorú vtedy nemali, a knihy, tak to vlastne vedeli tí starejší. Tam bola tá múdrosť, hĺbka, ale aj taká pomalosť, že niekedy aj starky, alebo tak rozprávajú mi starí ľudia, oni už tak pomaly, komótne rozprávajú, ale tak pekne, neponáhľajú sa, majú úplne iné slová, ako my bežne používame v modernom svete. Takže mne sa veľmi toto páči a presne Northern Escape a tieto vône ihliče sú také pre mňa, keď chcem mať takú atmosféru hlbšiu, vážnejšiu, takú pomalšiu, takú neviem, takú, že viac možno dovnútra a tak toto sú pre mňa ihličnany a tá North Escape je krásna, veľmi vám ju odporúčam. Pridajte si, lebo nedá sa k nej bežne dostať, je to limitka. Možno raz, dvakrát do roka sa objaví, nie viacej, a je krásna a tentokrát máme ešte spolu s týmto podnosom zo Živice. A dajte si pozor, lebo ja som zo pár rokov mala takto ten podnos, že tu bol difúzor, tu som mala takto tie oleje a tuto som išla odtiaľto vlastne, hej, dávať. A za každým som si v tej obývačke vlastne, ako som manipulovala s tým difúzorom, strčila nechtiac tie oleje, hej, na zem, spadli mi, nerozbili sa, ale niekde sa odštrbilo a tak. A stále som mala taký pocit, že toto je na figu, že to takto vymysleli, že to je takto vpredu, lebo mi to tu zavadzia pri tej manipulácii. A dievčatá, ja som včera na to prišla pri otvorení mesiaca, nie včera, včera som teba hovorila. Už som na to prišla pred nejakým časom, ale nie dávno, že to mám zle. Že tu je názov dotera a že to má byť tak, že tu je difúzor a z boku sú tie oleje. Akože fakt to vyzerá smiešne, že akože, no neviem asi, že či blondína alebo čo, ale skutočne som si to neuvedomila, že ono to je myslené, že to má byť takto bokom. Odtedy to mám tak, tu sú oleje, tu je difúzor a už mi nič nepadá, už nič rukou nestrčím. A som úplne šťastná, že aký objav som ja urobila s touto podložkou a s tými olejmi. Takže super, sa mi to veľmi páči. A to je všetko. Priatelia. A to je všetko. Ešte som zabudla povedať, že táto zmes Northern Escape, aby som teda bola trošku aj taká praktická, je veľmi dobrá pri dýchacích ťažkostiach. Vždy, keď sú nejaké kašle, alergie, astmy, nechcem nejaké závažné, neviem, ako to mám pomenovať, hej, takže také tie dýchacie ťažkosti, takí tí astmatickí ľudia, ktorí sú veľmi citliví na ten vzduch a na to dýchanie a dobre im robí, že chodia napríklad do Tatier na liečenie, dobre im robí ten les, tá živica, tie alfa-pinény v tom vzduchu z tých ihličnatých stromov, tak tu sú zavreté tie alfa-pinény a ďalšie iné látky. A keď ich difúzujete, tak sú práve výborné, však treba si to vyskúšať, možno nie pre každého, ale veľakrát práve pre ľudí, ktorí majú ťažkosti s dýchacím systémom, s dýchaním, s kašlom, suchým vzduchom, so suchým kašlom, tak veľmi dobre im robí práve táto zmes Northern Escape. Čiže môžete použiť aj pri bežných dýchacích ťažkostiach, keď prekonávate nejakú virózu a kašel a priedušky a tak, ale keď vyslovene, že ste citliví, že mávate takéto ťažkosti astmatické, alergické, tak skúste si podifúzovať 1-2 kvapky tej Northern Escape. Ak vám bude robiť dobre, tak vlastne ju nedáte za nič, pretože je výborná. Takže tak. A posledné, čo som si objednala, je toto trio. Nepatrí do vianočnej ponuky, ale som zistila, že nám chýba a chcela by som sa naň práve zamerať aj v našom showroome a začať viac učiť ľudí o tomto triu, pretože som zistila, že dneska ľudia potrebujú naozaj jednoduché a praktické riešenia, hlavne keď je pre nich niečo nové, neobsiahnu veľa informácií, čo pre mňa je také boľavé, lebo ja ľúbim veľa informácií a hneď všetko obšírne a dohlboka, ale OK. Skúsim sa troška ako to v tom tak ako preladiť a vyslovene tým začiatočníkom dávať toho menej do pozornosti a zjednodušiť to. A čo môže byť jednoduchšie ako 3 oleje, obyčajné, s neobyčajnými účinkami levandula, lemon, peppermint, ktoré sa dajú potom neobyčajne kombinovať a používať. Takže
idem viac pracovať s týmto triom, s týmto kitom. V ďalšom balíku mi prídu ďalšie, pretože oni sa dajú objednať potom aj tak výhodne, že si môžete kúpiť 6 kusov alebo 10 kusov naraz a tam tá cena je oveľa výhodnejšia. Takto za veľkoobchodnú cenu dáte okolo 32 eur a keď kúpite to 10 kusové balenie, kde máte 10 takýchto, tak vyjde na 23 alebo 4 eur jedno. Čiže to je obrovská úspora. Len treba investovať do toho, ale hlavne keď s tým chcete pracovať, tak sa to veľmi, veľmi oplatí takto si to kúpiť. Ideálne v nejakej akcii, aspoň tej 200 bodovej, aby ste dostali za to nejaké darčeky. Takže to je všetko. Krabica je prázdna. Moja osobnosť a osoba asi tiež je vyprázdnená. Spokojne som si porozprávala, som sa vytešila. Ďakujem, že som sa s vami mohla vytešiť z tohto balíčka. Veľmi mi to urobilo veľkú radosť, takto sa mi môcť pozdieľať, lebo doma by sme to nerozbalili. A takto som to všetko mohla tak viac poprežívať a sa nad tým pozamýšľať. Choďte si pozrieť teda aj vy svoju ponuku. Ak nemáte členstvo v doTERRA a chceli by ste, napíšte nám, Miške s Jarkom, teda mne s Jarkom, a my vám radi so členstvom pomôžeme. Rada vám pomôžem vybrať vhodné oleje a produkty pre vás, alebo so štartovacím balíčkom, ktorý si vybrať. Rada vám poskytnem k tomu konzultáciu, už k tomu výberu, k tomu procesu výberu tých produktov. Rada vás uvediem do našej olejovej komunity, kde máme vzdelávanie, podporu, už viac ako tých 8-9 rokov, kde je kopec živých vysielaní, otázky a odpovede, otvorení mesiaca, tímových rozhovorov, protokolov, materiálov, takže naozaj. Aj keď teraz tvorím ešte trošku také niečo iné, vyslovene pre začiatočníkov, zase aby z tej veľkej kopy sa dostali do takého na začiatok niečoho menšieho, aby neboli zahltení, lebo to je naozaj rozsiahla skupina. Ale sú tam ľudia, ktorí sú priateľskí, ženy, ktoré majú skúsenosti obrovské s olejmi, s deťmi, so sebou, na rôzne ťažkosti a vždycky sú ochotné poradiť. Máme odborníkov, pediatričku, máme fyzioterapeutku, máme klasickú čínsku terapeutku klasickej čínskej medicíny, akupunktúry, čiže fakt je tam nás, laktačné poradkyne sme tam, kopec takých vlastne pridružených nejakých možno odborností, ktoré zase ešte dokážu dať iný pohľad k tým olejom. Máme tam kočku, čo je totálna topka na medical medium protokoly a na celú tú podstatu ohľadom stravy a prístupu vlastne podľa medical medium, ktorá proste radí aj čo sa týka stravy a toho, čo vylúčiť a akú zmenu tam treba. Čiže naozaj si myslím, že každý si nájde v tej našej olejovej komunite vždycky veľmi hodnotné rady a podporu na tejto ceste, keď chce skúsiť niečo iné pre seba, pre svoje deti, pre svoju rodinu. Takže vás srdečne pozývam do tejto našej olejovej komunity. Dostanete sa do nej tak, že si otvoríte svoj účet v doTERRA s nejakým štartovacím balíčkom, ktorý vám pomôžeme zostaviť a tým pádom dostávate vlastne otvorené dvere aj do našej olejovej komunity a do týmu Pre telo i dušu. Budeme sa tam na vás veľmi tešiť. Takže ak máte otázky aj ohľadom tohto, tak mi napíšte do DM správy a ja vám rada poradím, nahrám hlasovku. Napíšte mi kľudne aj viackrát, keď sa neozývam, pretože si všímam, že niektoré správy napríklad sa mi neukážu. Včera som zistila, že mi písala 29.1. pani a ja som tú správu vôbec nevidela, ani sa mi neposunula hore a našla som ju náhodou, keď som hľadala niečo úplne iné. Takže občas, hlavne takí, ktorí nepoužívate Instagram takýmto spôsobom, že netvoríte ten obsah a že nemáte skúsenosť s tým, že vám ľudia píšu viacerí, tak možno neviete a myslíte si, že neodpovedáme, nereagujeme, ale skutočne sa veľmi ťažko niekedy v tom Instagrame drží prehľad s tými správami. Častokrát to tam proste zanikne, zapadne. Čiže keď vám niekto nereaguje, skúste len smajlíka tam dať, hej, usmiatého, ideálne nie takého namosúreného, takého usmiatého. A nám sa to vlastne len posunie vyššie, asi tým mine, tejto som zabudla, už aj idem, hej, alebo som to nevidela, alebo som to prehliadla. Čiže len aby ste vedeli, že nie je to zámerne, že by niekto nechcel, že by bol namyslený, alebo teda aspoň my nie sme takí, ale že niekedy sa v tom ťažko ten prehľad drží a že nám pomôže, keď sa nám pripomeniete s nejakou potrebou, otázkou alebo objednávkou. Takže vám prajem ešte pekný večer, štvrtkový, a vidíme sa opäť. Majte sa pekne.